Dobrý večer. Začína štvrtý seminár z matematickej epidemiológie. Tento bude venovaný šíreniu infekčných chorôb na sieťach. Musím povedať, že je to skutočne dneska veľmi dlhý deň, takže dúfam, že to pôjde celkom dobre, lebo naozaj niektoré dni sú veľmi náročné. Ja sa veľmi ospravedlňujem, ak tam budú nejaké nedostatky z dôvodu veľkej únavy. Tento problém toho šírenia na sieti sa ukazuje, že je veľmi, veľmi dôležitý a veľmi ústračný na to, čo pozorujeme dnes a ako vyzerá šírenie tej infekčnej choroby, teda koronavírusu. Na to, aby sme ale vedeli pochopiť v princípe veľa z tých detailov, tak budeme musieť zájsť trošku hlbšie do teórie sietí. Bude to veľmi zaujímavé, lebo dnes teda budem hovoriť veľa o takých, na začiatku, o šírení na sieťach, ktoré pripomína takéto matematické modelovanie, ktoré sa snaží popisovať, ako presne beží tá epidémia. A potom prejdeme k teoretickým výsledkom, ktoré budú veľkou prípravou na to, aby sme ukázali akoby štrukturálne veci o tom šírení. A ukáže sa, že niektoré z tých štrukturálnych vecí sú veľmi, majú veľkú výpovednú hodnotu práve o tom, čo dnes možno pozorujeme. Takže ako keby cieľom dnešnej prednášky, bohužiaľ nie je, že neprezradím to veľké tajomstvo, ani to nie je ani tajomstvo, ale nebude dnes ešte úplne sa asi nedostanem k detailom toho, prečo to vyzerá u nás, ako to vyzerá, ale už to bude veľmi silne naznačené a bude sa to stať z toho akýmsi spôsobom implikovať. V každom prípade, teda znovu o 8. bude online diskusia, tu je ten Google Meet link, asi ho všetci máte, lebo ste už sa dostali k tejto prednáške. No a dnešná prednáška teda bude založená z veľkej časti, hlavne je druhá časť, na knihe Marka Newmana o sieťach, ktorá je naozaj veľmi dobre napísaná, veľmi prehľadne. Ak niekto by hľadal dobrý zdroj na naozaj matematickú teóriu sietí, tak práve Mark Newman je veľkým odborníkom a sám je autorom niektorých tých vecí a budeme o ňom hovoriť aj budúci týždeň, lebo on je v skutočnosti autorom výsledku, ktorý je jeden z tých najzaujímavejších, aspoň pre mňa. Mark Newman je inak z Michiganu, kde sme s Katkou obidva pôsobili, takže ho poznáme a je to veľmi, veľmi šikovný matematik. Takže šírenie na sieťach. Ten rozdiel voči tým predchádzajúcim modelom bude najmä v tom, že ľudia už nebudú len náhodne zmixovaní, náhodne pospájaní, ale každý z nich bude spojený s hranami v nejakom grafe, so svojimi susedmi a v princípe bude môcť infikovať iba ich. S ostatnými nebude nejakým spôsobom interagovať. Táto sieť bude aspoň dnes bude celý čas pevná, to znamená, že nebude sa meniť jej štruktúra. Trochu áno, ale to bude niečo iné. Ale ako keby nebude mať tá sieť samotná dynamiku. Tá sieť bude pevná a to znamená, že vlastne tie kontakty tých ľudí sú fixné. Z hľadiska epidemiológie si to musíme predstaviť ako naozaj tak, že ak sa dostane infekcia z jednému z tých vrcholov, tak ten vrchol je schopný šíriť tú infekciu za nejakých podmienok, možno nejakou pravdepodobnostnou metódou medzi tých svojich susedov. Toto je trošku realistickejšia situácia ako miešanie každého s každým, lebo akési lokálne obmedzenie bude pre to šírenie. Je to o mnoho silnejšie, ako keby sme obmedzili iba stupne vrchola alebo podobne. Naozaj to predstavuje veľkú limitáciu pre lokálne šírenie epidémie. Zároveň budeme vidieť ľudí, ktorí ako tento tu na modrý, ktorý nemá žiadnych susedov a on teda aj keď sa infikuje, tak nikoho nenakazí. Teraz čo si pod tou sieťou máte predstaviť, či je to sieť kontaktov alebo sieť blízkych kontaktov alebo čo presne tá sieť hovorí, tak to môže záležať od tej aplikácie. Pre napríklad ten terajšie infekčnej choroby je asi dôležitá sieť blízkych kontaktov, ktoré máte, s ktorými sa pravidelne stretávate. To znamená, že je to ťažké, napríklad je veľmi ťažké zachytiť prenosy treba v obchode a podobne. A tie by predstavovali, v našom prípade, keď sme to chceli predstaviť, takže ten graf by mal o mnoho viac rán
a boli by tam akési slabšie hrany. To znamená, že niektorých ľudí môžete infikovať viac, niektorých menej. Čiže hovorili by sme dokonca o grafe s váženými hranami. Toto je rozumné rozšírenie, môže byť ako naozaj zaujímavé. Samozrejme aj s tou dynamikou toho grafu, lebo on môže byť každý deň trošku iný. Ale bohužiaľ nepôjdeme do toho smeru. A viem si predstaviť, teda jednak o tom je pomerne dosť literatúry, a nie moc o tých dynamických grafoch, skôr o tých, ktoré majú povedzme vážené hrany. A druhá vec, že o tých sa ťažko niečo explicitne dá povedať. Tie zvyčajne sú vhodné na nejaké matematické numerické simulácie, ale veľmi málo o nich vieme povedať úplne niečo explicitné. Tie hrany tu nás sú nakreslené so šípkami, ale to nie sú orientované hrany. Budeme vlastne v celom tom dnešnej prednáške, tej budúcej, budeme hovoriť o neorientovaných hranách. Čiže keď vy môžete infikovať druhého, tak ten druhý môže infikovať vás. Predpokladá sa, že je tam akási symetria. To znovu, toto by sa dalo akýmsi spôsobom uvoľniť táto podmienka, ale momentálne ho máme. Čiže tá šípka tam indikuje ako keby smer toho propagácie tej infekcie. Veľmi zaujímavé, že takto si ľudia aj predstavovali, že by mohlo treba šírenie v infekcii vyzerať. Je otázne, či naozaj tak vyzerá. A grafy, ktoré napríklad sú známe v Singapúre, kde je tá sieť popísaná, my sme si ich tu ukazovali, tak ukazujú, že tá štruktúra niektorých klastrov je takáto, ale v skutočnosti oveľa častejšie vidíme takéto izolované vrcholy alebo takéto malé klastre, alebo prípadne potom veľmi centralizované, ktoré máme jedného, toho na začiatku infikovaného a okolo ho neomáte okolie. Čiže toto, čo vidíme tu, táto propagácia, to je taký nejaký dosť veľký klaster. Takéto moc často nevidíme. Ako sú samozrejme po celom svete tie ich dosť veľa, ale napríklad v našom prostredí aspoň nevieme ich pozorovať. Neznamená, že nie sú, ale nevieme nájsť tie súvislosti. Možno sme len nedopátrali niektoré z tých kontaktov. Ale takýto typ grafu teda nevidíme. Dobre, prejdeme trošku si spomeniem, prečo tie siete, potrochu spomeniem o to, že prečo to je dôležité, ten graf. Jedna z tých úplne kľúčových vecí, ktorá tam je, sú tzv. Superprenášači, oni ste už veľmi veľa počuli. To sú ľudia, ktorí infikujú veľmi veľké množstvo ľudí. Nie je úplne jasné, že či to je vlastnosť človeka, alebo či je to vlastnosť, že či každý má napríklad tú schopnosť, len musí mať na to príležitosť. Toto môže byť rôzne pre rôzne ochorenia a špeciálne pre to, čo máme teraz, sa ukazuje, že ľudia majú rôzne vírové nálože a ľudia majú aj rôznu schopnosť emitovať a ľudia majú aj rôznu štruktúru kontaktov. Čiže zrejme pôjde o kombináciu všetkých týchto vecí a zároveň o časovanie toho celého, aby to presne sedelo s tým obdobím tej vysokej infekčnosti toho jednotlivca. Toto sú pozorované dáta z roku 2005, teda publikácie v Nature Lloyd Smith, ktorý sa tomu venuje pomerne veľa, tomu superspreadingu. Tak čo tam vidíme je niekoľko chorôb, jedna z nich je aj SARS, to je ten prvý SARS. A vidíme, ako vyzerá rozdelenie secondary cases. Pod secondary cases sa myslí naozaj počet tých, ktorí infikuje jedna osoba. Týmto sa takémuto niečomu sa chce venovať napríklad u nás Alexandra Bražinova na lekárskej fakulte a chcela by to popísať na našom území, ako vyzerajú takéto veci, aká je štruktúra tej siete. V každom prípade, čo tu vidíme, je niekoľko tých chorôb, okrem tých osýpok a chrípky a nejakých čiernych kiahní a eboli. Tak čo tam vidíte, je zaujímavá vec, teraz si nevšímanie priamo tie hviezdičky a podobne a štvrt púska, nie sú dôležité, ale všimneme si, že napríklad chrípka má dole, ešte predtým dole logaritmická škála. Áno, čiže to je naozaj dole logaritmická škála. Všimneme si, že chrípka je úplne iná ako SARS. Čiže keď ľudia hovoria o tom, že chrípka a SARS sú podobné, tak tu nás sa ukazuje, že vôbec nie sú podobné. A čo tam vidíme, je, že chrípka má ten rozsah tých ako keby väčšiny toho šírenia sú ľudia, ktorí nakazia dosť veľa iných ľudí. To znamená, že chrípku málo kto je chorý na chrípku, nakazí len jedného alebo dvoch. Toho je veľmi málo, tu na nejaký interval proste spoľahlivosti k tomu, k nejakej veľkému sampu. Čiže čo tu vidíte, je, že v chrípke je väčšina tých infekcií, ktoré vznikajú, je pomerne, proste ľudia infikujú veľmi veľa ľudí. To je zvláštne. A zároveň máte ľudí, ktorí infikujú ako ešte oveľa viac ako na ten kosoštvorec. A to zodpovedá asi 35 alebo niečo také. SARS vyzerá úplne inak. Čiže SARS má strašné množstvo tých ľudí, ktorí infikujú jedného.
a tam chýba ešte ten dátový bod, že kto neinfikuje nikoho. A to bude akože dôležitou vecou pri terajšej epidémii. A v skutočnosti SARS má túto škálu obrovskú a zároveň ale vidíme, že to super šírenie ide aj do niekoľkých stoviek prípadov. Je otázne, že či to nebolo, či to není spôsobené tým, že SARS je trošku preskúmanejšia choroba ako chrípka, čo znie čudne, lebo chrípku máme dlhšie, ale chrípka je zase menej študovaná. Hej, ten SARS bol tak dôležitý, že vtedy sa to študovalo viac, to bola akože veľmi zlá choroba, tak sa študovala viac, podobne ebola a podobne. A chrípka nie je pozorovaná až tak veľmi. Možno tie prenosy, tí ľudia, ktorí urobia prenos len jednému a podobne, nie sú až tak veľmi zaznamenávaní. Takže tu nás si treba povedať, že môže to byť aj otázka trochu metodológie, ale nie úplne. Čiže SARS je veľmi zaujímavý, keď si všimnite všetky tých chorôb, tak má obrovské spektrum, ide od toho spodku až tam hore. To je dosť zaujímavé a je to v skutočnosti zvláštnosť tohto vírusu a zrejme to podporuje tie jeho špeciálne vlastnosti. A zároveň vidíte, že osýpky sú ako veľmi super spreading choroba. Na druhej strane ebola vyzerá, že do veľkej miery, že tých super spreading tam není taký dominantný, ale skôr ide o prenosy také individuálne. Takže toto je taký zaujímavý súhrn. Každá choroba je iná a tento obrázok to trošku ukazuje. V skutočnosti nie je úplne jasné, či super šíriteľ, či naozaj ide o jednotlivcov, ktorí sú super šíriteľmi, alebo veľa ľudí je potenciálnych super šíriteľov, o mnoho viac ako je tých super šíriteľov, ale nevyužijeme našu možnosť. To znamená, že nezrealizujeme ten žreb, čo dostaneme, proste si nevyzdvihneme tú cenu. A tou cenou je samozrejme účasť na masovom podujatí alebo na nejakej akcii, v ktorej máme možnosť vôbec niekoho infikovať. Ja vždy kladiem ľuďom takú otázku počas celého toho roka, že keby boli teda si super prenášači, ako by to prenášali? A podľa mňa práve odpoveď na takú otázku je veľmi dobrým meradlom toho, aké u nás je to priemerné R0. Tak na jar, keď som tú otázku kladol, tak tí ľudia nevedeli, že kam by chodili super šíriť, nápady boli o verejnej doprave, ale tam všetci nosili rúška, no nie je to úplne jednoduché. Chceli obchytávať všelijaké kľúčky, no ale ukázalo sa, že to tiež nie je asi veľmi efektívne. V lete naopak to bolo veľmi ľahké, stačilo ísť na koncert alebo na proste kopec akcií, na oslavy a podobne na začiatku jesene. No ale dnes je znovu tá situácia, že super spredovať je ťažké. No takže tie super spredovacie udalosti môžu byť o mnoho dôležitejšie ako tí super prenášači osobitne, ako jednotlivci. Ako to presne je, toto neviem. Zaujímavé, že v skutočnosti ako šírením cez super šíriteľské udalosti sa nezaoberá veľká časť vedeckej literatúry. V skutočnosti je toho veľmi málo. Je to zaujímavá otázka, ktorou som sa teda zaoberal zatiaľ tak nejak počiatočne. A možno to je trochu iné. A trochu to nezodpovedá tým SIR modelom. Zrazu hovoríme o udalostiach a nie o jednotlivcoch. V každom prípade toto je asi známy obrázok, ktorý mnohí z vás poznáte. Toto je nejaká korejská reštaurácia, v ktorej teda tu na ten A1 bol chorý pacient, tzv. Index case, a infikoval počas večere v tej reštaurácii veľa tých okolo. To sú tí B, oni boli tak postupne infikovaní, nenútne to všetko vzniklo priamo od neho, ale infikovali sa aj tak dodatočne, jeden od druhého. No a zaujímavé to bolo na tom, že toto bolo teda identifikované ako super šíriteľská udalosť a ukázala, že vlastne to šírenie môže byť aj na dosť veľkú vzdialenosť v miestnosti, ktorá teda dokonca mala nie že vetranie, ale mala air conditioning, ktorá mala klimatizáciu. No a vidíme, že to šírenie bolo aj v tom protismere toho, jak tá air conditioning išla. A vidíme aj tú vzdialenosť, že toto bolo radovo 5 metrov. Čiže toto bolo dosť zaujímavá vec, ktorá ovplyvnila vlastne zmyšľanie o tom víre a dnes už vieme, že to šírenie pomocou aerosolov a podobne je asi veľmi dôležitým faktorom, možno tým úplne kľúčovým. No ale dôležité, že takto vyzerá tá superšíriteľská udalosť. Toto je iná superšíriteľská udalosť, ktorá není z februára, ale táto je z októbra, čiže z minulého týždňa alebo dvoch týždňov dozadu. Ospravedlňujem sa, tedy bola zverejnená, ale 26. septembra to bolo. A toto sa odohrávalo v Ružovej záhrade. To znamená, že nemajú tam ordináciu, ale majú tam takéto zhromaždenie. No ale mohla by to byť aj ordinácia, pretože tam bolo dosť veľa chorých pravdepodobne. A takto sedeli počas tej oslavy, toto teda v Bielom dome, toto je prezident. A
Títo všetci boli infikovaní po tejto udalosti. Nie je v skutočnosti jasné, či tá infekcia prebehla na tej udalosti, alebo v kanceláriách, alebo tí ľudia sa pohybovali v tej budove počas toho dňa. Ale v každom prípade toto bola taká udalosť, ak zase vidíte, že je veľmi dôležité, že tí ľudia sedeli pomerne blízko seba, to ale môže byť, že tí, čo sedia vedľa seba, mohli byť znovu sa pohybovať vnútri toho domu, toho bieleho domu v inom čase. Ukázalo sa, že aj v autobuse to šírenie je v nejakých smer, v iných autobusoch, teda boli štúdie, kde super šírenie bolo v autobusoch a podobne. A tie sa ukazuje, že tam, kde sedíte, akým smerom a ako tam ide vzduch, že to je dôležité. V každom prípade, čo si z tohto treba odniesť, je len to, že nejde o úplne všetky kontakty. Ano, že dôležité sú nejaké iné veci, čiže nie je úplne jasné, keď robí sa modelovanie pomocou grafov. Preto som to vybral. Lebo keby chcel niekto simulovať priebeh epidémie pomocou grafov, aj keby mal pomerne veľa údajov o tom, ako vyzerajú hromadné akcie, je veľmi ťažké popísať, ako to šírenie naozaj prebehne, lebo nie je úplne jasné, kto koho infikuje. Čiže ako náhle my ideme od nejakých takých tých deterministických modelov alebo stochastických modelov SIR, tých základných, a prechádzame do tých ako keby veľmi granulárnych, veľmi individual-based modelov, tak zrazu zistíme, že je veľmi ťažké kalibrovať tie modely, lebo tie dáta, ktoré by popisovali to, ako sa naozaj reálne deje, tak nie je veľmi jednoduché získať. Hej. To proste naozaj nie je frekvencia kontaktov nutne. To proste je to niečo, čo není ľahké popísať. Takže vždy tam treba byť veľmi opatrný a ja si myslím, že treba byť naozaj veľmi zodpovedne k tomu pristupovať. Ukážeme si ale úspešný príklad. Tak vždy je otázne, keď sa vrátim k prvej prednáške, že aké otázky si kladieme a aké ten model dokáže zodpovedať. Tu je model chrypky H1N1, ktorý bol použitý a to si iba ukážeme taký už, ako keď si dobre položíme otázky, tak stochastické modely takéhoto typu na sieťach dokážu dať dosť veľa informácie. Alexander Vespiňany aj so svojimi kolegami už dávnejšie publikovali článok, v ktorom sa zaoberali ich šírením chrípky H1N1, ale globálne. Nezaujímalo ho nejaké lokálne šírenie, ale zaujímalo ho, ako, alebo aj predikcia toho, kde vlastne môžu očakávať najväčšie klastre. No a pri chrípke H1N1 teda boli nejaké opatrenia, ale boli veľmi mierne. Skutočnosti boli skôr, že nejaké kontroly na letiskách a podobne. Možno lokálne niekde niečo sa robilo, to teda ani neviem. Ale v princípe bola iba trošku obmedzená medzinárodná doprava, ako keby tie letiská sa trochu skrinovali, ale inak neboli žiadne nejaké zásadné opatrenia. To znamená, že sa to modeluje o mnoho ľahšie. Tie opatrenia idú úplne proti modelovaniu, lebo tie do toho zasahujú. V tomto prípade tak nebolo. Takže Vespiňan a jeho tým sa rozhodli v istom momente, že sa pokúsia popísať z toho, že keď vedia, aký je ten stav epidémie v nejakom momente, skúsia podľa medzinárodnej mobility predpovedať, kde sa potom vyskytne tá chrípka H1N1. Keďže neboli žiadne opatrenia, tak to šírenie bolo pomerne voľné a videli sme, že tá chrípka sa tam veľa toho super spreadingu a všetkého možného, tak si mysleli, že toto by mohlo ísť. Ich model vyzeral takto, oni rozdelili ľudí na tých, ktorí cestujú, ktorí necestujú a podobne. No a mali obyčajný SIR model s nejakou teda tou latenciou, teda tou inkubačnou dobou. No a podarilo sa im urobiť takéto video, ktoré si teraz pustíme a toto video, to je model. To je model, toto je iba taký obrázok. Ja ho skúsim teda nájsť. Opa. Musím sa dostať sekundu tu na do tohto. Vrátim sa späť. A krátke sa podarilo toto video nejakým spôsobom zohnať, kým ešte vyšla jedna z učebníc. Toto video už nie je verejne dostupné. No a ten počiatok toho bolo v La Gloria, to bolo pravdepodobne niekde v Brazílii, typujem, niekde v Južnej Amerike v každom prípade. A teraz najprv neuvidíte nič, to je taká bodka. Hej, to vyzerá ako čierna mapa, to je biela bodka, okolo nie niečo vzniká. A toto je matematický model pomocou dát, z mobilitných dát, ako sa bude šíriť predpoveď toho, ako sa bude šíriť ten vírus po svete. To zafarbenie tých jednotlivých miest, ktoré tam vidíte, súvisí s tým, ako veľmi potom infikovaní boli, koľko tam bolo tých ľudí. A zrazu sa tam vyjaví taká krásna mapa sveta a vidíte, to, čo to teda hovorí. Samozrejme, hore vidíte dátumy, čiže krásne viete povedať, že kde asi to môžu očakávať. A takto pekne by sa dalo všetko modelovať, keby sme nerobili opatrenia. Čiže opatrenia vyslovene bojujú proti matematikom, lebo nemôžu robiť dobré modely. A potom sa ľudia sťažujú, že prečo to matematikom nevychádza. Tak tu Vespiňany toto pekne urobil.
A toto už potom zastalo, lebo neviem, čo sa stalo. Teda neviem presne úplne. V prípade tu vidíte to, že to šírenie nastalo na základe mobilitných dát, na základe ktorých oni urobili sieť. A tú sieť, na tej sieti potom bežali SIR model. No a že dostali takéto dáta, ale tam je zaujímavý jeden obrázok, ktorý si teraz ukážeme. A toto je zaujímavé, že oni urobili vopred predpoveď toho, ako bude vyzerať 6. mája, urobili predpoveď, ako bude 24. mája vyzerať, budú vyzerať ohniska v USA. To znamená, že to samozrejme farebné, oni tie hovoria o tom, že koľko percent tam bude v jednej bunke. Oni urobili nejaké rozdelenie USA na menšie bunky a pozreli na to, že koľko bude počet ľudí v každej tej bunke. No a samozrejme tmavo-červená zodpovedá veľkému. A teraz si pozerajte ľavý obrázok a pravý obrázok. Samozrejme, to je iba predpoveď na 3 týždne, ale 2,5 týždňa. Toto je niečo, čo ľudia chcú ohľadom tohto koronavírusu. Strašne veľmi by chceli takéto mapy. Keby sme ich mali takéto predpovede, tak to by bolo úplne bingo. Bohužiaľ, tá chrypka je jednoduchšia, lebo ľudia sú symptomatickí, takže vlastne všetky tie prípady sa dajú pomerne dobre mapovať. A to tu na je trošku problém, lebo tu na nevieme vôbec čo a ovplyvňuje toto testovanie a všetko možné. No a keď sa na to pozrieme, tak zistíte, že napríklad ten juh USA, tu na Texas, im vyšiel fantasticky. Áno, tam v princípe vidíte rozdiely naozaj na úrovni pixelov, úplne malé. Dobre, tak neuhadli napríklad tento tu na maličký nejaký klaster, ktorý tu vznikol. Ale naozaj trafili, tie mapy vyzerajú veľmi podobne. Predpovedali o trošku horšiu situáciu v nejakej Severnej Karolíne, alebo kde to je. A tu napokon to nebolo až také zlé. Ale napríklad sa im nepodarilo trafiť na tento, to bude Wisconsin alebo Iowa alebo niečo také, takže tam sa im to trošku nepodarilo, ale inak im ten celkom dobre vyšiel. Myslím si, že táto predpoveď je naozaj veľmi dobrá a niečo takéto by sme potrebovali. Ano, toto je niečo, čo by mohlo byť naozaj veľmi užitočné. 2 týždne dopredu predpovedať, že v Gelnici bude obrovské, neviem čo, tak toto by sme naozaj potrebovali, ale žiaľ, toto ako keby nebolo možné. V každom prípade to ukazuje tú silu toho modelovania, že v prípade, že máme vírus, ktorý vieme pozorovať, alebo infekčnú chorobu, a zároveň máme tie dáta, tie mobilitné dáta, tak z toho vieme niečo urobiť. To je trochu na margo toho, že napríklad Slovenská akadémia vied sa pokúšala, alebo aj vlastne ten model IZP, sa pokúšali pomocou toho modelu, pomocou dát mobilných operátorov predpovedať, aká tá mobilita bude. A my sme sa pokúšali teda urobiť niečo takéto na Slovensku. Že ten problém bol ten, že tá mobilita sa menila tým, ako boli opatrenia a zároveň teda tie testy neukazujú presne to, čo tam vidíme. Takže a ľudia sa správajú inak a podobne. Ale H1N1 bola dobrá z tohto hľadiska, lebo ľudia naozaj to správanie veľmi nemenili. Takže ani rúška sa veľmi v USA nenosili. Takže toto je ukážka toho, že čo to modelovanie môže urobiť a aké silné je. To samotná implementácia nie je až taká komplikovaná. Samozrejme, je to dosť náročný výpočet, lebo máte veľké množstvo tých buniek a musíte modelovať celý svet a tie dáta nie sú jednoduché. No, toto je nejaký triviálny slide, ktorému nechcem ani venovať veľa pozornosti, ale chcem pripomenúť, že R0 je toto reprodukčné číslo, ktoré sa vníma v tých deterministických modeloch, akože to je vlastnosť vlastne tých všetkých. Vstupuje do ňoho beta, ktorá hovorí o tom, ako frekvencia kontaktov, ako jeden kontakt prispieva do toho rastu. S je množstvo susceptibilných populácií a T je dĺžka, tu nás vyšiel trakovanie, kontrasovanie kontaktov, ale myslí sa tým to, ako dlho ten človek je infekčných populácií a môže infikovať iných. Ale v každom prípade, to je nejaká vlastnosť a všimnite, že do nej vstupuje S, napríklad počet susceptibilných. Že R0 je akási vlastnosť tej celej siete, v tomto prípade kompletného grafu, a hovorí o tom, že koľko priemerne môže jeden človek infikovať. Keď prejdeme do individuálnych modelov, tak je to zrazu niečo úplne iné. Tu zrazu hovoríme, každý má ako keby vlastné R0 a to je počet ľudí, ktorých on potom napokon infikuje. To nezáleží to už na ničom, to je proste toľko, koľko ich infikuje. Možno by sme mohli uvažovať o tom, že koľko ich môže infikovať a čo sa stane potom, ale zvyčajne ide to, koľko ho naozaj potom infikuje. Tak vyzerajú tie modely. Čiže to je niečo úplne iné, nezáleží na tom, koľko je tých ostatných. Toto je proste úplne iné myslenie nad tým modelom. A naozaj treba rozlišovať, že vlastne tá interpretácia toho, čo teraz budem hovoriť, že secondary outbreaks alebo sekundárnych kontaktov,
tak je niečo iné, aj keď môžeme o tom často hovoriť, že to je nejaké R0 alebo podobne individuálne, tak to nie je úplne to isté, to má ako úplne iné vlastnosti. O R0 budeme inak inokedy hovoriť oveľa viac, aj o R0 na grafoch. Že možno to R0 na tom grafe nejak je, ale nie je to takto jednoduché, nie je to úplne takýto triviálny koncept. V prvom rade, tu nás sa pozeriame na chorobu afrických sviní, africká svinská chrípka, a tá sa týkala z ľudí, to je čudné, ale ona myslím, že bola ľudská choroba, môže sa niekto vygoogliť počas prednášky, ale myslím si, že to je ľudská choroba. No a počas tejto chrípky to nebolo až tak veľa infikovaných, pozorovaných, ale tu vidíte niečo zaujímavé, že tu je distribúcia toho, koľko ľudí pozorovali prenos, ako prenosy z jednotlivcov, ktorých identifikovali ako infekčných. No a vidíme, že tá distribúcia toho počtu je veľmi zaujímavá, že napríklad tu na tých 91 nezaznamenali, ale potom zaznamenali pomerne veľa takých superšíriteľov. Áno? Tých volajme superšíriteľov, tu boli traja, tu bol jeden, ale v skutočnosti väčšina bola naozaj, že jedného, dvoch infikovali. To nie je ako keby ako taká strašná vec. No, ale toto má byť iba ukážka tej distribúcie, ako môžeme očakávať, ako by mohlo vyzerať taká tá distribúcia. Toto je popísané. Pre mnohé choroby tá distribúcia nie je známa. Pre ten koronavírus tiež nie je tá distribúcia známa, dokonca ani pre SARS tá distribúcia nebola nejaká empiricky zmeraná nejakým laboratórnym, nejakým experimentom. Ale sú nejaké odhady na základe toho, čo sa identifikovalo tými testami. Na základe toho ENDO, a teda to je skupina Adama Kucharského, urobili štúdiu, kde sa pozerali teda ten matematický model a urobili akési predpoklady o tom, ako by mohol vyzerať tá distribúcia tých number of secondary cases, teda tých individuálnych eriek, alebo čo, tých počtu kontaktov. No a takto sa to, na čo sa pozerali, čo sa stane, tak oni pozerali na eventuality a snažili sa mečovať to na tie dáta, ktoré mali v UK v tom čase. No a odhadovali, že to R0 pri priemernom R0 2,5, odhadovali, že to K, to je nejaký, že over dispersion parameter, to je ako keby to je parameter, ktorý čím je menší, tým je tá vec koncentrovanejšia. Čiže K sa rovná 0 a bude zodpovedať veľmi koncentrovanej distribúcii, čím je K bližšie k 0, tak tým je tá vec rozdelenejšia, ako keby rozťahanejšia viac. Čiže čím je K nulovejšie, viac 0, tak je to rozťahané a keď je K je do jednotky, tak tie veci sa skoncentrujú vlastne do rovnomerného rozdiela. Nie rovnomerného, ale myslím, že v tom prípade hovoria o Gaussiáne. Toto je K sa rovná 0,1 a ich odhad vtedy, ako na základe toho modelu, oni vyslovili takú malú hypotézu, že by toto by sa mohlo, takto by mohol vyzerať ten SARS, ktorý máme teraz, SARS-2. No a čo tu vidíme je veľmi šokujúce, lebo teda to tvrdenie je také, že 70% kontaktov, teda 70% ľudí neinfikuje vôbec nikoho. No a toto je akože dosť šialená vec pre infekčnú chorobu, lebo keď 70% neinfikuje nikoho, to je čudné. Jak je to možné? Čo je to za infekciu? Tak buď ten človek není infekčný nejak, často nemá ani symptómy, alebo potom je niečo zlé s tými ostatnými, lebo nechcú sa infikovať. Čo je s nimi zlé? Takže toto vyvoláva trošku akože čudné veci, ale čo je šokujúce, nie je len to, že to strašne rýchlo klesne, potom je veľa ľudí, ktorí infikuje jedného, ale im vyšlo, že je strašne veľa ľudí, ale pozrite sa, to je obrovský štvorček, tu na to sú tí, čo infikujú aspoň 20. Čiže zároveň máme veľmi veľa superšíriteľov. Čiže napriek tomu, že to klesá, tak ten chvost je tzv. Ťažký chvost. To je mocninové rozdelenie, aspoň toto, ktoré tu majú, tzv. Pavlovo. A toto sa predpokladá, že teda môže byť, ako naozaj popisovať celkom reálne tú situáciu. Zaujímavé je, že slovenské pozorovania sú naozaj také, že počas tej jarnej a letnej fázy naozaj to bolo tak, že veľa ľudí neinfikovalo naozaj nikoho, alebo veľmi málo ľudí, ani svoju domácnosti s ľuďmi, ktorými žijú dlhodobo, nevedeli vôbec, nepodarilo sa im ich infikovať. Čiže to je zaujímavá vec. No ale následne, keď si pozriete dnešné správy, tak zistíte, že píšu, že väčšina nášho šírenia už je teraz v rodinách, domácnostiach, blízkych kontaktoch a v malých pracovných kolektívoch. To znamená, že toto už nie je celkom pravda a celé sa to posunulo tu na tým vyšším číslam, že tých 0 tá sa zmenšila a zrazu je viac tých iných. Toto na Kuchársky ukazuje na príklade dvoch iných čísel, k sa rovná 0,2 a keď sa zvýši teda to k na 0,2 z 0,1, tak zrazu sa to viac skoncentruje, zrazu ten prvý stĺpček je menší
ale na druhej strane sa mi zmenší ten záverečný štvorček. Áno? Že vlastne síce sa mi zmenší aj ten začiatok, ale zmenší sa mi aj ten koniec. Také čudné. Viac sa tam posunú do výšky tie stredné stopce. Áno? To je to, ako si to predstaviť. No a zároveň vidíme, čo by sa stalo, keby to K bolo iba 0,05, tak ešte vyššie by bol ten začiatok a ešte väčší by bol ten štvorček vzadu. Takže tá over dispersion nie je také, že to posúvam k malým alebo k veľkým, ale vlastne posúva ten stred. Áno, ten stred, ten oran, ten rúžový stred ide hore. A toto presne pozorujeme u nás. Dokonca my sme to rúžové nám úplne kleslo v tých pozorovaných prípadoch. Takže zvyčajne už nie každý niekoho infikuje. Hej, nie každý, ale veľa. Čiže toto je dosť zvláštna vec a to sa teraz deje. Takže keď niekto hovorí, že sa tá epidémia nejak nevyvíja, alebo ten vírus, tak to nie je úplne celkom pravda, lebo takéto pozorovanie hovorí o tom, že nejaký vývoj tam je, nemusí byť nutne genetický, ale môže to byť niečo iné. O tom sa budeme baviť teda neskôr. Takže toto je len k tým individuálnym modelom. No a teraz prejdeme k sieťam. Teraz prejde matematika. Toto bolo také kecanie a teraz prejde trošku matematiky. No a keď hovorím, že šírenie na sieti, tak už sme si ukázali, že môžeme nejak z mobilitných dát poskladať sieť. Ale keď robíme matematický výskum alebo matematické nejaké úvahy, tak musíme rozmýšľať o nejakých sieťach, o ktorých niečo vieme povedať a s ktorými budeme vedieť niečo počítať. No a tu sú príklady, to je príklad piatich sietí, ktoré si vieme predstaviť, s ktorými sa dá niečo počítať. Možno sú aj iné špecifické siete, ale to je 5 sietí, o ktorých naozaj vieme, nielen numericky, ale často vieme o nich povedať aj niečo analyticky, nie o všetkých. Ale... Tak tá prvá sieť, ktorá je tu, je sieť, náhodná sieť. Každý vrchol na tom obrázku má stupeň 4 a všetky hrany sú náhodne. To znamená, že je to náhodne usporiadané tak, aby každý vrchol mal stupeň 4. To je náhodný sieť, náhodný graf, takzvaný náhodný graf a vidíte, ako vyzerá. Hej, to je dosť ako komplikovaná štruktúra, je veľmi previazaná. V skutočnosti vzdialenosť, keby ste chceli cez koľko hrán sa dostanete z jedného vrchu do druhého, tam to nebude ďaleko, má malý priemer, takzvaný ten graf. A náhodné grafy trochu zodpovedajú tomu, ako vyzerá ten klasický SIR model. On hovorí o tom, že tie prepojenia sú veľmi, veľmi globálne. Tento druhý graf je takzvaný vzdialenostný graf. To znamená, že ide o to, že body, ktoré sú bližšie k sebe, majú väčšiu pravdepodobnosť, že budú spojené. Tam už je nejaká pravdepodobnosť, tá pravdepodobnosť sa vyjadruje nejakým jadrom. Pod jadrom sa myslí, že tam je nejaká funkcia, ktorá hovorí o tom, že čím bližšie sú tie body k sebe, tak tým je väčšia pravdepodobnosť, že budú spojené. Čiže nebudeme mať veľa dlhých spojení, ale budeme mať hlavne malé spojenia a nejaké aj dlhšie, ktoré budú teda pravdepodobnostne menej zastúpené, ale budú. Čiže toto je graf, ktorý je lokalizovaný ako keby v priestore do veľkej miery. Hopla, prepáčte. Tento tretí graf, ktorý je tu, je takzvaný scale-free graf, čo znamená, že bez škály, bez škálový graf. A ten má distribúciu vrchov takú, že tak, jak je to povedané, že tento graf má takú distribúciu, ktorá zhruba zodpovedá tomu náhodnému grafu tu nahore. Čiže tiež sú tam grafy, myslím, že stredná hodnota počtu stupňa vrchov je tiež 4. Takže to je veľmi podobné. Myslím, že aj všetky tie grafy majú, tieto tri grafy myslím, že by mali mať, tento možno nie, ale tieto dva by mali mať rovnaký priemerný stupeň. Ale vznikajú tam zrazu obrovské centra. Sú tam grafy, tá body, ktoré majú veľmi vysoké stupne. O tomto grafe za chvíľku povieme, ten bude pre nás dôležitý a tomu sa budeme venovať viac. A tento najviac sa podobá s mnohými vlastnosťami reálnym grafom, aspoň niektorým. Nie mám úplne všetky tie vlastnosti, ale podobá sa. Potom ten ďalší graf poznáte, to je nejaká pravidelná mriežka. A napokon tu vidíme tzv. Graf malého sveta, ktorý, to čo vidíte na obvode, to vyzerá ako čipka alebo nejaké, neviem čo, hej, proste niečo toho typu, tak to je v skutočnosti nejaký pravidelný graf, každý vrchol má stupeň 4 na prekvapenie a okrem toho je tam ešte na snahačku nahádzaných zo pár hrán takých, ktoré globálne prepájajú ten graf. Čiže to sú nejakých 5 typov, teraz si k ním každému povieme niečo viac. Táto náhodná sieť, teda náhodný graf, má jednak homogénny stupeň vrchola, vieme to zariadiť tak, aby každý vrchol mal rovnaký stupeň, čiže sa s tým bude dať nejak celkom dobre pracovať. Má strašne veľa tých long distance kontaktov. To je akože nereálne. Naozaj, možno v nejakých aplikáciách, neviem, možno chémii alebo v niečom, možno by to teoreticky mohlo byť pravda. Ja vždy mám pocit, že keď sa mi zamotá nejaká vlna alebo niečo podobné, alebo myslím, že čo sa mi tak zamotá. Sú také veci, čo sa zamotajú, tak vždy mi príde, že to je presne takéto strašne veľa aj tých takých long distance, že
No ale možno to není tak všeobecne, že to iba, to sa mi to tak iba javí. V každom prípade je na tom zaujímavé toto posledné. A to je na tom, že je explicitne riešiteľná. Čo sa tým myslí, že keby sme robili vlastnosti tohto grafu, tak strašne veľa vecí vieme popočítať štatisticky. A to je nejaká úžasná vec, že napriek tomu, že ten graf je náhodný, vieme veľa vecí presne spočítať, koľko nám v priemere výjdu a dokonca aj distribúciu toho. Takže toto je ako keby veľmi, veľmi, veľmi dobrý a veľmi dobrý graf, ktorým sa veľmi dobre pracuje. Nebudeme sa mu môcť venovať, lebo nie je veľmi realistický. Zaujímavé na tom grafe je, že má napriek tomu, že je takto poprepájaný, tak v skutočnosti není až tak dobre prepojený ako to, čo máme v SIR modele. SIR model ukazuje, že keď priemerný stupeň vrchola v SIR modeli zoberieme, my sa za tým kompletný graf, hej, tak keď sa v ňom zoberie priemerný stupeň vrchola, tak on má na začiatku tá beta, tá initial growth rate, to znamená, že pozrite sa na počiatočný exponenciálny rast, ten je determinovaný v skutočnosti tým súčinom tau krát n, kde n je teda ten priemerný stupeň. Pre tento graf to je iba n minus 2. Čiže napriek tomu, že vyzerá akože dobrý, predsa len to, že není úplný ten graf, tak hovorí o tom, že to šírenie bude trošku pomalšie. Takže ten random graf je akási slabá verzia toho random mixingu. Čiže on není úplný random mixing, už je tam predsa len tá nejaká štruktúra toho grafu, čo znamená, že není až taký silný. Druhá bola tá priestorová sieť, o tej trochu som už hovoril. Veľmi zaujímavé na tom, že podľa toho, ako nastavíme my toto jadro, tak môžeme z tohto priestorového grafu urobiť graf, ktorý bude mať obrovské klastre, keď povieme, že však na tej vzdialenosti až tak nezáleží, znamená, že aj pre veľkú vzdialenosť tie hrany tam dáme, tak môžeme dostať obrovské klastre v tom modeli, ale zároveň môžeme to posunúť to, že vlastne nebudú tie veľké hrany a nebude to vyzerať ako iba náhodný graf taký. Tak to môže byť takto. Jednak to môže byť veľké lokálne graf, proste máme tam veľkú škálu, môžeme tam dostať čo len chceme. Aj veľké klastre, aj náhodný graf, aj teda také nejaké lokalizované veci. Približne má vlastnosť, že keď ho urobíme pre nejaké dosť štandardné jadra, tak ho má Poissonovú distribúciu stupňa vrchol. To je dôležité, lebo o takých grafoch budeme hovoriť. Táto scale-free network je urobená tak, že to nie je, že by sme skonštruovali ten graf nejak naraz, ale on sa konštruuje tak, že začneme s niečím a potom začneme pridávať hrany takým spôsobom, ako keby noví ľudia prichádzali do nejakej spoločnosti. To znamená, že sa budú viac kontaktovať s tými, ktorí už majú veľa kontaktov a menej s tými, ktorí majú menej. Čiže ten algoritmus, akým sa generujú takéto grafy, je ten, že s nejakou pravdepodobnosťou sa viac inklinujeme k tým pri nových hranách alebo pri nových vrcholoch, viac inklinujeme k tým, ktorí majú vysoký stupeň. To znamená, že tam vznikajú veľké huby. Takto vyzerá množstvo sociálnych sietí a aj veľa reálnych sietí. O tom si tiež povieme. Veľmi zaujímavé je, že on má obrovskú heterogenitu stupňa. A to znamená, že väčšina vrcholov má veľmi malý stupeň. To tak vyzerá aj vo všeličom. Inom, niektoré majú veľmi vysoký ten stupeň, čiže tam veľké klastre. A dá sa ukázať, že pri tom štandardnom generovaní tohto grafu vznikne Pavlova distribúcia presne, že ten stupeň vrchola ide zmocninou. Táto mriežková, inak dobrá vec, že o tej sieti budeme robiť, ona je tiež explicitne riešiteľná. To znamená, s týmto grafom, napriek tomu, že vyzerá, že to je úplný zmetok, tak s ním sa fantasticky dá počítať. A to je úplne šialené, že s niečím takýmto sa dá dobre počítať. Vysvetlíme si, ako to je. A ďalším tým je grafom je mriežková sieť alebo nejaký lattice, ten je homogénny. V skutočnosti v ňom klastre vznikajú ako keby priestorové, každý ten bod je spojený tými susedmi tým spôsobom, takže keby sa tam niečo aj dialo, tak tie klastre sú veľmi lokálne pri akomkoľvek procese. Výrazne spomaluje rýchlosť šírenia. To si ukážeme, že vlastne táto štruktúra vkladá do seba ako keby tú rovinnú vlastnosť. To je ťažko povedať, že jak je to možné, ale aká si tá dimenzia toho grafu vstúpi do toho aj do toho šírenia na tomto grafe. Nemá žiadne long distance spojenia a je veľmi často explicitne riešiteľná aj teda v modeloch rôznych. Používa sa takáto mriežka na naozaj veľa modelov, veľa fyzikálnych modelov je všeobecne riešených práve na takýchto mriežových sieťach. No a napokon sieť malého sveta vo všeobecnosti je to, že k tej mriežke, ktorú sme mali, nemusí byť proste rovinná, môže byť iná, to je taká, že každý má, a táto je vlastne podobná, len má trochu inú štruktúru, inú topológiu, tá mriežka,
a k nej iba prihodíme zo pár hrán navyše. Čiže toto je mriežka plus zo pár long distance. A toto výrazne urychluje dynamiku. Ukazuje sa, že tých pár hrán navyše robí veľký rozdiel. No a teraz sa pozrieme na SIR model s 10 000 ľuďmi, kde priemerný stupeň vrchol je teda 4 a s nejakými pevnými parametrami a pozrieme sa na to, čo sa stane, keď začneme epidémiu s jedným infekčným, čo sa stane, ako sa nám bude šíriť v tom grafe tá epidémia na SIR model štandardný. No a tu vidíme, čo sa deje na náhodnej sieti, to vyzerá ako ten štandardný SIR model všeobecne, vidíme, že sa infikuje veľká časť populácie a toto je počet infekčných, tá proporcia infekčných v celej populácii, vidíme, že toto je naozaj, že to nemá veľmi iné správanie ako SIR. To vyzerá veľmi podobne. Keď zoberieme tú priestorovú sieť, tak tam je problém, že ona už není úplne, že nevytvorí iba jeden klaster, ona bude mať veľa rôznych klasterov, možno nebude už súvislá, tak sa pozeráme teraz, aby to bolo porovnateľné iba na ten najväčší klaster a koľko percent z neho vlastne bude infikovaných s tým, že vlastne tá infekcia na začiatku bola v ňom. Tak čo vidíme, že už sa nedostaneme na tie úrovne pri tých istých parametroch, na tú istú úroveň, už nejdeme na 70 alebo na 45%. A zároveň vidíme, že už tamto správanie je aj trošku iné s nejakým delayom na začiatku a všetko môže čiť. Priestorová sieť niekedy má veľmi dlho trvá, kým tá epidémia prepukne. Že ona má na začiatku, keď sa to nepodarí dobre, tak v tom grafe musím preniknúť z tých periférií niekde dovnútra, nemám tam tie long distance connection. A keď už sa to rozbehne, tak už sa to správa veľmi podobne. No, tu je Scale Free Network, tam má tiež tú vlastnosť, že nemusí byť súvislá, čiže toto je klaster, ktorý má 74% tej siete a vidím, že toto vyzerá úplne podobne ako tá priestorová sieť, sa pozrite, za chvíľku to budem mať spolu, to vyzerá ako úplne identická vec, tam nevyzerá, že nejaký veľký rozdiel, vidíte tu aj ten dlhý nábeh. Čo mrežová sieť? Na mrežovej sieti vidíme to, že to vyzerá úplne inak. A v skutočnosti tá kvadrat, toto vyzerá ako kvadratická funkcia skutočnosti, a v skutočnosti tieto mocninové, tieto závislosti polynomiálne na tých mrežových sieťach vznikajú. To znamená, že tá mrežová sieť ako keby je naozaj ako keby na nej takéto šírenie má mocninový charakter. Z toho sa samozrejme nedá usúdiť, že keď máme mocninový charakter, máme mrežovú sieť, ale na mrežových sieťach naozaj vzniká to šírenie. A predstavte si, že máte jedného na tej sieti a teraz šíri medzi svojich susedov a zase susedov a zase susedov, tak je logické, že to pôjde kvadraticky, lebo ten obvod toho kruhu rastie kvadraticky. Áno, lebo to je druhá mocnina. Takže tak to vyzerá. No a čo tu vidíme ďalšie, je sieť malého sveta. A to sme si povedali, že to je mriežka plus pár hrán, ktoré to ako pospájajú. V tomto prípade sme zobrali, aby to bolo porovnateľné s tou mrežovou sieťou, zobrali sme sieť malého sveta, ktorá bola tá mriežka dvojrozmerná, tá štandardná, to nebol ten, čo bol na obrázku. A ten sme popripájali, sme prihodili do ňoho s rovnakým počtom 10 000 vrcholov, 10 hrán takých nejakých dlhších, ktoré spájajú nelokálne ten graf. No a čo tu vidíme, je, že keď prihodíme 10, inak v tom obrázku vždy vidíte individuálne realizácie a tá čierna je vždy priemer. Hej, to asi každý rozumel. Takže keď tu vidíme, tak vidíme, že tie čierne, tie plné, sú veľmi podobné. Tam není takmer žiadny rozdiel. 10 hrán to možno trochu zmení, ale nie príliš. Čiže sieť malého sveta s malým počtom tých prepojení globálnych nerobí veľký rozdiel. Správa sa ako mriežka. Keď ale zvýšime počet tých hrán na 20, tak zrazu už dostaneme, vidíte tú prvú prerušovanú čiaru, už vidíte zrazu iné správanie toho, už tam vidím nejaký rozdiel, hlavne v tom nábehu. A keď zvýšim počet tých hrán, tých nelokálnych na 100, tak zrazu sa to začne podobať, a tu máte prehľad všetkých 5, to sú všetky tých 5 obrázkov, ktoré ste mali, že všimnite, že zrazu, keď pridám veľký počet tých dlhých hrán, tak to začne podobať na náhodný graf. No, čiže tá sieť malého sveta je akýsi parametrický priestor, ktorý sa pohybuje medzi mriežkou a náhodným grafom. Ktorý sa parametrom, ktorý to určuje, je počet tých hrán, ktoré sú nelokálne. Dobre, toto bolo šírenie na tých sieťach a SIR model. Týmto toto vybavíme a teraz prejdeme naozaj k tej matematike. A na zvyšku tej prednášky budeme hovoriť o tzv. Konfiguračnom modeli. Týmto konfiguračný model je akýsi algoritmus, ktorým sa budú generovať akýmsi spôsobom nejaké náhodné grafy. A nebudú to práve tie náhodné, čo sme videli predtým, budú mať iné vlastnosti, ale ide o proces. A ten proces, akým sa to generuje, dokáže vygenerovať rôzne typy grafov a pre všetky z nich vieme všeličo spočítať. A to je úžasné, že to vieme pre ne spočítať. Takže pointa je, že tým začiatkom, na začiatku konfiguračného modelu je
sú predpísané stupne vrchov. Teda predpíšeme, zoberieme n vrchov, nejaké množstvo vrchov, a predpíšeme každému z nich, aký má stupeň. A teraz v každom z nich urobíme pohrany. To znamená, tento mal predpísanú štvorku a urobíme mu 4 také pohrany, tento mal trojku, tomu dáme 3 pohrany a tak ďalej. Takže takto vytvoríme pohranový tlnenie ešte prepojené, každá je taká hviezdica, ktorá má niekoľko tých nožičiek. A čo potom urobíme? Začneme náhodne spájať tie nožičky. Znamená, vždy zoberieme dve nožičky a spojíme. Dve nožičky náhodne spojíme. Dve nožičky spolu a na sem ich spojíme. Týmto vytvoríme nejaký graf, ktorý je dostatočne náhodný. Môže tam byť aj nelokálne spojenie, lokálne. Môže vzniknúť všeličo. Pointa je, že môže vzniknúť naozaj, naozaj veľmi všeličo a závisí to na tom, aké sú tie stupne vrchova. A rovnako miesto stupňov vrchova môžeme rozmýšľať, že nie sú predpísané stupne vrchova, ale pravdepodobnostné rozdelenie tých stupňov vrchov. To sa dá ľahko interpretovať rovnako. Takže takýmto spôsobom vytvoríme graf, ktorý bude dostatočne náhodný, alebo je sa s ním dobre počítať. Samozrejme, tie stupne by mali iba dokopy súčet párny, lebo inak nám zostanú nejaké pohrany a to je zle. Hej, to by sa nám nemalo stať. Takže na to musíme dať pozor, ale inak je to všetko v poriadku. Vzniknú nám tam ale rôzne problémy. Napríklad sa nám môže stať, že dva vrcholy spojíme raz a potom ich spojíme znovu. Takzvané vzniknú dvojhrany. Môže dokonca sa stať, že náhodou, že spojíme vrchol sám so sebou. No to sa naozaj môže stať a mohli by sme to nejakým spôsobom zakázať. Že povedať, že no tak takú hranu, keď vznikne, tak ju vynecháme. Ale keby sme to urobili, keď sme ich zakázali, tak všetky tie výpočty budú, už nebudú také jednoduché a už možno nebudú fungovať. Takže my musíme povoliť, že tieto hrany, tieto grafy budú mať dvojhrany a budú mať súčky. Ťažko si to predstaviť, že môže sám človek infikovať sám seba, alebo že či môžu dvakrát. V skutočnosti to možno je tak s tým SARS vírusom, tým koronavírusom, ale nevieme. V každom prípade toto bude, ale nebude to dôležité, čo si za chvíľku potom ukážeme. Tých hran, tých dvojhran a súčiek bude málo. Podstatné je, že keď vyberieme káčko, že bude mať Poissonovú distribúciu, to znamená, že to bude exponenciálne klesať nejakým spôsobom, tak ten graf, ktorý dostaneme, bude mať všetky vlastnosti toho, aký bol ten náhodný graf, ktorý sme mali na začiatku. Ale keď doberieme, že to K je power law distribution, tak sa to oveľa viac bude podobať na ten scale free, lebo to scale free je to hlavná jeho vlastnosť. Jedna z vlastností je, že to power law. Takže toto nám umožňuje tento konfiguračný model vlastne popísať niekoľko z tých prípadov, ktoré sme mali predtým, tak nepriamo, že nepozeráme priamo na ne, ale v tomto modeli vyrobíme ich ekvivalenty, alebo nie je to úplne ekvivalentný, ale podobné veci a bude to charakterizované tou distribúciou toho stupňa vrchov. Čiže nie sú to rovnaké typy grafov, ale majú podobné vlastnosti. Zaujímavá vec je, že v tomto grafe vieme napríklad spočítať pravdepodobnosť toho, že existuje medzi dvomi vrcholmi hrana. Predstavme si, že máme dva vrcholy, ako tento s tromi a tento so štyrmi tými pohranami. A teraz chceme vedieť, aká je pravdepodobnosť, že sú spojené. No tak tento vrchol má, povedzme, tri tie hrany. A teraz to, že či jedna z nich bude spojená s jednou z týchto štyroch, závisí, že zoberiem jednu z nich. A teraz si pozriem. Predstavme si, že máme dokopy v celom tom grafe bude m tých hran. A teraz sa pýtam, že takto 2m tých koncov bude, hej, 2m tých koncov, to je dôležité, ale m hran, ale 2m koncov. Takže pýtam sa, že či tento jeden, ktorý tu mám, na tomto druhom vrchole, že, alebo niektorý z toho druhého vrchola, bude spojený s týmto jedným. No a šanca, že to bude, je, že 4 lomeno všetky tie hrany, ktoré mi zostali. A to je všetky okrem tejto jednej, čiže to bude to ten druhý stupeň lomeno 2m minus 1. Čiže to je šanca, že vlastne tento jeden bude spojený s týmto prvým. A keďže tento má niekoľko tých KI, tak tá pravdepodobnosť je takáto. Čiže to je niečo, čo vieme spočítať. My vieme každú hranu spočítať, akú má pravdepodobnosť, lebo o každom vrchole vieme, aký má stupeň. To je dobré, lebo a tá náhodnosť sa tam ukazuje, že je veľmi, veľmi dobrá. No a teraz tie grafy, ktoré budeme my uvažovať, budú veľké. To M bude veľké. A keď máme veľké M, tak to M2 minus 1 je 2M a tú minus jednotku môžeme škrtnúť, tá tam nehrá žiadnu rolu a bude sa s tým lepšie počítať, keď to bude toľko. Zároveň je dôležité kvantity, ktoré tu budeme mať, je priemerný stupeň vrchova, to je priemer tých vrchovov, stupňa vrchovov KI a priemer druhých hmotnín stupňa vrchovov, to bude K na druhý moment. Tieto obidve sa ukážu ako veľmi dôležité. Podstatné je, že pre power law distribution tých vrchovov toto K na druhú má strednú hodnotu nekonečno. Pre tie distribúcie, ktoré majú tú mocninu 2 až 3, čo je taká, to sa považuje za tie, ktoré sa objavujú v aplikáciách. Čiže toto K na druhu, tento parametr, toto, čo tu vidíte, tá kvantita, bude pre tú, ten scale free, pre tú power law distribution bude nekonečno.
To je dôležité. No a teraz tu je niekoľko výpočtov. Ako nechcem tieto robiť, tieto nebudeme robiť detailne, ale iba si povieme, ako to vyjde. To všetko sa dá krásne spočítať. My môžeme spočítať, koľko multihrán v strednej hodnote tam je. No a to je veľmi zaujímavé. Multihrany sú také tie opakované hrany, že násobné spojenie jedného vrchu. A ukazuje sa, že tam vyskakujú presne tieto K na druhu, K tie priemery. A vyskytujú sa presne v tejto forme. Toto uvidíte, že toto uvidíte dokola, tento výraz. A na druhu to bude. A čo na tom dôležité je, že toto vyzerá ako veľké číslo. Ja som povedal, že to je nekonečno. Že? K na druhu som povedal, že bože, tam bude mať nekonečne veľa hrán. Keď zoberiem naozaj veľký graf, tak ten, ako keby v limite n do nekonečna, tak počet tých multihrán bude nekonečný. Áno, ale v princípe toto k na druhu k a k nezávisí od veľkosti grafu. Lebo tie stredné hodnoty, to k na druhu k aj k, zostávajú konštantné. To znamená, keď ja pridávam viac a viac hrán, do toho grafu, tak toto číslo zostáva konštantné. To znamená, že počet multihrán pre zväčšujúci sa graf ide do nuly. Je relatívny počet. Aj keď ich počet ide do nekonečna. Komplikovaná úvaha, ale je to tak. Rovnako je to so samohranami a tie nemajú tú druhú mocninu a majú nejakú dvojku tu na menovateli. Tá dvojka bola aj tu. Čiže tých je tiež. Takže tie tiež vlastne zaniknú. Čiže pri veľké grafy sú samohrany, to sú tie spojenia z vrchova sám do seba, alebo multihrany, tých je málo. Zaujímavé, že vieme spočítať aj počet spoločných susedov dvoch vrcholov a vieme spočítať kopec iných vecí. Zoberieme dva vrcholy a spýtame sa, koľko majú počet susedných vrcholov a ukazuje sa, že počet ich susedných vrcholov závisí od toho, aká je pravdepodobnosť, že sú spojené. To je neuveriteľné, že čím väčšia pravdepodobnosť, že oni sú susedia, tak sa zvyšuje pravdepodobnosť, že majú spoločných susedov. To sa mi páči. To je niečo, čo reálne siete majú. Čím viac sa s niekým poznám, tým máme spoločných priateľov. Úžasné, áno, úžasné. Tá konštrukcia to má. Samozrejme, ten faktor nás neprekvapí, že sa tam objaví, samozrejme. Takže počet spoločných susedov je úžasná vec a funguje presne, ako by sme chceli v aplikáciách. Tento graf sa dá stotožniť akýmsi spôsobom s náhodným grafom. Takže kde povieme, že nebudeme predpisovať stupne, alebo budeme hovoriť o pevných pravdepodobnostiach existencie ľubovoľnej hrany. Takže predstavme si, že hovoríme o tom, že predpovedáme, zadáme pravdepodobnosti existencie hrán a nie vrchol. A teraz ide o to, že či to je ekvivalentné s tým, a to je nejaký výpočet, ktorý ja teraz nebudem robiť, ale je tu tak zhrnutý, že my vieme, keď zvolíme pre každý vrchol nejaký parameter, my potom navolíme hrany tak, aby nám tie parametre na takto sedeli. To znamená, že zvolíme si tieto parametre CI ako chceme, potom spočítame to pravdepodobnosti týchto hrán a potom ukážeme, že keď my zvolíme takto tieto parametre CI a vyrobíme z toho akože hrany a potom z tých hrán vyrobíme ten graf, tak on bude mať presne tú istú vlastnosť a jeho vlastnosť bude, že bude mať presne tých 2 M hrán a zároveň budú jeho stupne stredná hodnota toho grafu, ktorý takto vytvoríme, bude CI. Čiže toto je iba nejaký jednoduchý výpočet, ktorý vyzerá ako taká tá tautológia, že 0 sa rovná 0 na algebre. Ale toto je presne ono, že ukazuje, že môžeme sa na ten problém pozrieť aj iným spôsobom. Nebudeme toto veľmi využívať, ale že my vlastne sa môžeme pozrieť na to, že aj náhodný graf vlastne má túto vlastnosť. Čiže je tam nejaká ekvivalencia. Ja som hovoril predtým, že to podobá, ale je tam ekvivalencia, ktorú my vieme vyrobiť takýmto spôsobom. Lebo náhodný graf je charakterizovaný tým, že každá hrana má nejakú pravdepodobnosť. Čiže dá sa to presne takto urobiť. No a zaujímavou vlastnosťou týchto grafov je, že sa dá dokázať, že v nich vzniká jedna komponenta, alebo, ktorá má veľmi veľkú vlastnosť, veľkú veľkosť radom na ostatné vrcholy, na ostatnú štruktúru grafu. Čiže to, čo tu vidíte, nie je počet infikovaných v Singapúre, aj keď to vyzerá rovnako, ale toto je nejaká konštrukcia práve tohto konfiguračného modelu. A v ňom nám vznikol to tým procesom obrovský klaster. A čo sa tým myslí, že veľký klaster? Čo sa tým myslí? No myslí sa tým, že ten veľkosť toho klastru sa škáluje s veľkosťou grafu. To znamená, že je tam klaster, ktorý keď zoberiem oveľa väčší graf, bude oveľa väčší. Lineárne s tým bude rásť. No a toto je dôležitá vec, že taký klaster sa dá ukázať, že tam je a dá sa spočítať, že s akou pravdepodobnosťou, kedy, ako a všetko možné. My si o tom teraz niečo povieme. Nie celkom o tej existencii, ale v trochu inom pohľade. Ďalší pojem, takže máme ten gigantický klaster a teraz prečo je toto dôležité, vrátim sa späť z hľadiska epidémie, lebo z hľadiska epidémie, keď si predstavím, že toto sú tie kontakty, ale nie teraz, ale po skončení epidémie, keď sa pozrieme, že aké to šírenie bolo, tak epidémia je to, keď bol niekto infikovaný v rámci tohoto veľkého klastra. Hej, to je taká zaujímavá vec, že my sa môžeme pozrieť akoby spätne na epidémiu, veľmi teoreticky, to je teoretický koncept.
a povedať, že či vlastne epidémia bola alebo nebola, a bude, bola vtedy, keď bol napadnutý tento nainfikovaný tento gigantický klaster. Určite si kladete otázky, či môže byť viacero gigantických klasterov. Môže byť, ale vždy je, teda hovoríme o jednom, vieme štatisticky ukázať, že ten jeden má takúto vlastnosť. No, teraz prídeme k jednému pojmu ešte pred koncom, ktorý sa volá, že perkolácia. No a čo tá perkolácia znamená? Perkolácia je nasledujúca vec. Zoberieme graf, nejaký graf, akýkoľvek. A teraz sa pozrieme na všetky jeho hrany. A budeme s nejakou pravdepodobnosťou každú tú hranu, každej tej hrane nedáme, že pravdepodobnosť 1, že tam je, ale povieme, že má pravdepodobnosť nejakú phi. A všetky rovnakú, pre istotu, toto bude taká jednoduchá vec. To znamená, že keď máme tento graf a dáme, že phi sa rovná 0, tak všetky tie hrany, prepáčte, to sú vrcholy, lebo toto je vrcholová, ona je hranová perkolácia. Hovoríme teda o vrcholovej perkolácii, on pozerá na ten obrázok. Toto je vrcholová perkolácia, takže nie hrany, ale každému vrcholu dáme pravdepodobnosť, že tam bude alebo nebude. To znamená, že čo sa tu naudialo, nie, to sú hrany, prepáčte, je to hranová perkolácia. Tam je problém, že dotýkam sa obi dvoch, tak toto je bohužiaľ hranová, tak mal som pravdu. Takže tu, na čo sme urobili, je pravdepodobnosť, každá hrana má pravdepodobnosť 0. V tomto druhom obrázku, tak žiadna hrana tam nie je. Keď na tomto dám pravdepodobnosť každej hrane 0,3, dokopy tam máme 2, 5, 2, 4, neviem, jak spočítať hrany, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 krát 0,3, 5 hran by sme tam mali dať, to vyzerá, že to je trošku málo, ale tak vyšlo nám 2, lebo to bola iba pravdepodobnosť, toto je nejaká realizácia. To znamená, že keď zvyšujeme to phi, tak nám pribúdajú tie hrany do toho celého grafu. Tu nám zvýšime znovu na phi 0,7, pribudnú nám ďalšie hrany. A keď tam je phi 0,7 rovné 1, tak ten graf je tam už celý. No a teraz sa môžeme, tá zásadná otázka, ktorú sa ľudia pýtajú, je, že keď toto phi zvyšujem, môžem pridávať samozrejme tie pravdepodobnosť, môžem dávať buď hranám alebo vrcholom, to sú dve rôzne typy perkolácie, ale sú ekvivalentné v istom zmysle, tak sa môžem pýtať, že pri akom phi mi zrazu vznikne ten gigantický klaster. Že kedy, lebo on tam bol nejakým spôsobom, ale kedy on sa pospája, ako keby už bude ho zase vidno. Kedy tam bude komponenta, vznikne, ktorá má tú vlastnosť, že sa škáluje s tým veľkým N. Toto je dôležitá vec. Prečo sa na takúto grafárskú otázku pýtam? Lebo ona súvisí s tou epidemiológou, lebo to sa dá preformulovať, to si povieme na budúce, iným jazykom a zrazu zistíme, že je to ekvivalentné s tým, že vlastne vznikne tá epidémia. A toto ako keby zodpovedalo tomu R0 v istom zmysle, že toto sú tie situácie, keď to R0 je malé a toto sú tie situácie, keď to R0 je veľké. Také dosť zvláštna vec, ale existuje akási ekvivalencia medzi tým. No, v každom prípade toto je tá perkolácia a podstatné je, že v nej vieme všeličo spočítať. A urobíme jeden výpočet ešte teraz pred koncom, lebo ten je dôležitý, na budúce sa k tomu vrátime. A ukážeme si, ako sa tam dá počítať. Tie počty nie sú úplne jednoduché, takže upozorňujem, že tá matematika teraz trošku postupí, ale nebude nejaká veľmi ťažká. V každom prípade môžeme sa pozrieť na to, na tento proces a už sa pozrieme pre nejaké pevné phi, povedzme 0,7. A teraz sa chcem pozrieť na to, aká je pravdepodobnosť, že vrchol nie je pripojený na ten gigantický klaster cez určitú hranu. Predstavujeme, že tam je nejaký gigantický klaster a pýtam sa na daný vrchol, či je je tam pripojený alebo nie. A predstavíme si, že existuje nejaká priemerná, alebo pre všetky vrcholy spočítam, koľko je tá pravdepodobnosť a urobím priemer. Takže U je priemer a ak má ten vrchol stupeň K, tak ten priemer, že nie je pripojený, je samozrejme musí byť, na každej hrane je to U, takže tá pravdepodobnosť, že nie je pripojený, je U na K. No a teraz z toho vytvorím takúto funkciu, že urobím suma PK U na K a tá funkciu označím, že to je G0. To je zaujímavé, že urobím, tomu sa hovorí, že vytvárajúca funkcia a urobím z toho nejaký, zrazu s tým dokážem nejakým spôsobom počítať. No a teraz, toto není len taký nejaký výpočet, ale keď PK, čo je to PK, to som ešte nepovedal, to je pravdepodobnosť, že vrchol má stupeň K. No a keď pravdepodobnosť, že je prepojený ten ľubovoľný vrchol so stupňom K na gigantický klaster, je U na K tu, tak U na K tu krát PK mi hovorí, aká je pravdepodobnosť, že všetky vrcholy, teda tá časť tých vrcholov, ktoré zodpovedajú tomu stupňu K, je prepojená na gigantický klaster. Čiže keď to zosumujem cez všetky stupne, tak dostajem kompletnú pravdepodobnosť v tom, že mám, ako si toto súvisí s tým, že či sú všetky vrcholy pripojené na gigantický klaster. Tá nie sú pripojené. To je samozrejme pravdepodobnosť, že nie sú pripojené.
Toto je ten výpočet, a čo som hovoril o vytvárajúcej funkcii, že toto, že tam je dosadené U, my si môžeme predstaviť, že tam je ľubovoľné Z, a toto mu sa hovorí naozaj, že vytvárajúca funkcia tej pravdepodobnosti. No a teraz sa môžem pozrieť na to, že by som mohol vedieť spočítať, aká je veľkosť toho gigantického klastra. Alebo aká je tá vôbec pravdepodobnosť, že som pri, neni som pripojený k tomu klastru. Takže toto G0 je kompletná pravdepodobnosť ľubovoľného vrchova, teda všetkých vrchovov, že nie sú pripojené k tomu gigantickému klastru. 1 minus to je pravdepodobnosť, doplnková pravdepodobnosť, tá hovorí o tom, že sú pripojené ku gigantickému klastru, ale ešte to musím prenásobiť tým phi, lebo tam tie hrany ešte musia byť, alebo phi hovorí o tom, aká časť hran, alebo pre každú hranu, aká je tá pravdepodobnosť, že tam vôbec je. Lebo toto zatiaľ hovorilo o tom v celom grafe pôvodnom, ale keď to prenásobím phi, tak touto pravdepodobnosťou pozriem sa na to, že koľko tých hrán tam vlastne, aká tá realizácia tých hrán tam naozaj je. No a toto mi dokopy dá veľkosť toho klastra, lebo toto je pravdepodobnosť, že nejaký náhodný vrchol je v klastri a toto je phi, že vôbec je v tom grafe. Hej, teraz hovorím o tej, teraz nie o hranovej, ale o tej vrcholovej prekovácii, to znamená, že phi je pravdepodobnosť, že ten vrchol tam naozaj je. Takže tento súčin pravdepodobnosti hovorí o veľkosti klastra. No a tu ďalší výpočet, ktorý robíme, je, že keď vrchol nie je spojený cez iný susedný vrchol s tým gigantickým klastrom, tak to sa dá spočítať ako takýto výraz a to je 1 minus phi hovorí o tom, že vôbec tam ten druhý vrchol nie je a phi je tá možnosť, že tam ten vrchol je a v tom prípade je to U na kátu. No a teraz ešte potrebujem urobiť jednu vec úplne pred koncom, je popísať vám tzv. Paradox priateľstva a toto je tiež niečo, čo sa dá ukázať na tomto konfiguračnom modeli, ale tento výpočet teraz nebudem robiť. A toto je domáca úloha, presne nakoniec to tu takto veľmi dobre urobené, ale čo tu je, aký výpočet, a to si môže každý skúsiť urobiť, naozaj to je jednoduchý výpočet, že predstavme si, že máme distribúciu stupňa vrchovov PK, hej, to je distribúcia stupňa vrchovov, a teraz sa pýtam, že aká je distribúcia stupňa vrchovov, ale nie náhodných vrchovov, ale mojich susedov. To znamená, že zoberieme ľubovoľný vrchol a pozrieme sa, aká je distribúcia ich stupňa jeho priateľov. A teraz si poviete, však to mohlo byť to isté. Nie, však keď distribúcia všetkých je PK, tak distribúcia mojich priateľov by mala byť rovnaká ako tá všeobecná distribúcia. Ale nie je to tak. Keď vy máte distribúciu PK, vaši priatelia majú distribúciu QK, ktorá je väčšia. A tomu sa hovorí, že paradox priateľia, čiže vaši priatelia majú viac priateľov priemerne ako vy. A to súvisí s tým, že niektorí tí ľudia, tí, čo majú veľa vrcholov, sú započítaní veľmi veľa krát medzi tými priateľmi a to opakovanie vytvorí práve tú zvýšenú pravdepodobnosť. Toto je krásny výpočet, môžete si ho skúsiť urobiť pre tento konfiguračný model a ukázať, že naozaj rozdelenie pravdepodobnosti to tých vašich priateľov, že koľko oni majú priateľov, tak je takéto. Táto excess degree distribúcia, samozrejme tým, že je väčšia a to PK bola pravdepodobnosť, tak toto QK, keďže je väčšie, už nebude mať súčet 1, on je normované iným spôsobom. Takže, ale existuje, dá sa spočítať tzv. Excess degree distribúcia, ktorá hovorí o tom, koľko priateľov alebo koľko susedov majú vaši susedia. Veľmi krásna domáca úloha, nechcem to ukazovať, je to nádherný, jednoduchý výpočet. No a teraz príde tá zaujímavá vec, že vlastne z tohto celého my sa môžeme pozrieť, že toto 1 minus phi plus phi na U na kátu bola pravdepodobnosť, že vrchol nie je spojený cez iný konkrétny vrchol s gigantickým klastrom. No a keď to prenásobíme tým počtom susedov, tých susedov, tak, a spočítame to cez všetky možné stupne, tak tým spočítame vlastne U, alebo spočítame priemernú hodnotu pre každý ten vrchol. Lebo ja počítam, aká je pravdepodobnosť, že ten vrchol nie je spojený s tým gigantickým klastrom a zobral som všetkých jeho susedov, pozeral som sa, aké majú stupne a to som spočítal v tej distribúcii a toto malo byť rovné. A teraz jednoduchý výpočet, na sa dá spočítať, nám vedie na nejakú rovnicu a keď si pozrite, že U sa rovná 1 minus phi plus phi krát G1U a G1U je takýto súčet, kde to QK je niečo, čo sa dá spočítať. Áno, toto je dané tou distribúciou PK. Toto je nejaké čísla, ktoré poznáme, to sú koeficienty. Tak toto je zrazu polynomiálna rovnica, alebo teda nekonečný polynom, to je rovnica pre to U a tu vieme spočítať. No a tu neskončím úplne, ale keď spočítame toto U, tak potom to vieme dosadiť a vieme spočítať, aký veľký je ten gigantický klaster. A ešte si teda ukážeme jeden obrázok, alebo neviem, či chcem ísť, pozriem čas, jak na tom som, 8.03, myslím, že stačí, a budeme, lebo na budúce toto máme dostatočne veľa času. Takže čo na budúce sa pozrieme? Pozrieme sa na to, ako vyzerajú tie gigantické klastre, ako závisia na tom phi, na tom, koľko tých hran tam dáme,
a ukážem si, aký to má súvis epidemiológov, lebo toto fí, to či tam tá hrana je alebo nie, alebo vrchol, a špeciálne o hranách budeme hovoriť, bude súvisieť s tým, že ako vyzerá to naše R0, alebo to, či ten prenos tam je. Hej, to bude súvisieť s tými parametrami toho SIR modelu. A čím sa bude zvyšovať, tak to bude hovoriť o tom, že vlastne zvyšuje sa pravdepodobnosť, že vy infikujete svojich susedov. A môžeme sa potom pozrieť, ako bude vyzerať ten gigantický klaster. A ten gigantický klaster bude reprezentovať práve tú úplnú epidémiu. Čiže toto je taký nejaký pohľad, ktorý nebude schopný popísať priebeh epidémie, ale bude po nej, po jej skončení, ako keby, tak teoreticky, bude vedieť povedať, že prečo tá epidémia vznikla, aká má pravdepodobnosť, že vznikne. A môže nám ukázať, že prečo sa nejaké stupne vrchova správajú inak. A keď si spomeniete teraz na ten začiatok, keď som hovoril o tej distribúcii tých susedov, teda toho, koľko infikovali, tak toto nám poskytne porozumenie tej veci, prečo by sa tá distribúcia mohla takto zmeniť. Čo by to mohlo spôsobiť. A to bude naozaj úplne tá ďalšia prednáška, kde teda toto bude pokračovať. Ukážeme si ešte pár výpočtov a potom si ukážeme naozaj krásnu aplikáciu, ktorá vysvetľuje veľmi veľa z toho, čo sa u nás deje. Takže toľko k dnešnej prednáške a stretneme sa za pár sekúnd na Google Meete.